Vláda chce valorizovať dôchodky namiesto júla už od februára. Stále sa však nevie o koľko. Na Slovensku pacienti ročne vyhodia vyše 42 tón liekov za viac než miliardu korún. Talianska polícia rozbila skupinu militantov, ktorí plánovali teroristické útoky. Pracovníci slovenskej televízie s kriminalistami odhalili pokus o podvod zneužiteľné na verejnoprávnej televízie. Účastním sa rokovaní parlamentu o štátnom rozpočte na budúci rok a so zvyšovaním cien rastie vo vládnej koalícii nervozita. Dnes to iskrylo najmä medzi lídrom SMK a ministrami za SDKU Ivanom Miklošom a Ľudovitom Kaníkom. Veľa Bugár označili ich prístup k dôchodcom za necitlivý a správanie za arogantné. V októbri sa koalícia dohodla, že ministri Kaník a Mikloš pripravia materiál, podľa ktorého by dôchodcovia od januára alebo februára dostali od štátu kompenzácie za zvyšovanie cien. Veľa Bugár upozornil, že materiál dosiaľ na stole nie je. Za čo si ministri vyslúžili tieto slová? Ak by som chcel byť veľmi tvrdý, tak hovorím o arogancii týchto dvoch ministrov, alebo minimálne o necitlivom prístupe k vyriešeniu tejto otázky. A odkaz poslal aj strane, ktorá ich nominovala. Ja si nemyslím, že ak teda SDK má vnútorné problémy, že treba zabudnúť na tie otázky. Protireakcia nenechala na seba čakať. Pán Bugár vyráža otvorené dvere a naviac vyráža nesprávne otvorené dvere. Naopak, jedná sa o vysokú citlivosť dôchodcov. Obaja tvrdia, líder SMK sa mýli, dôchodcovia dostanú, čo im koalícia sľúbila. Na decembrovej schôdzi predložia pozmeňujúci návrh k jednému zákonu. Dôjde k nižšiemu zvýšeniu dôchodkov, ale už oveľa skôr 1. februára, nie od 1.7. Inými slovami, valorizovať sa dôchodky budú už od februára a nie až od júla. My sa snažíme naplniť zámer koaličnej rady bez toho, aby tieto negatívne súvislosti nastali a bez toho, aby boli dôchodcovia poškodení. O koľko si dôchodcovia v novom roku prilepšia, sa zatiaľ nevie. Ministri čakajú na mieru inflácie. Ľuba Oravová, Slovenská televízia. Ekonomickí ministri sa dohodli na novej definícii strategické investície. Okrem 100 miliónov eur by mal domáci alebo zahraničný investor vytvoriť minimálne 400 pracovných miest bez odvetvového obmedzenia a podporiť rozvoj daného regiónu. Podľa ministra hospodárstva pritom nebude dôležité, či pôjde o investíciu na zelenej lúke alebo o zdokonalenie už existujúcej prevádzky. Za prvých 10 mesiacov vyviezli slovenskí výrobcovia tovar za takmer 665 miliárd a doviezli produkty v hodnote o 10 miliárd viac. Rekordný nárast dosiahol vývoz dopravných a elektrických zariadení. Analytici predpokladajú, že deficit obchodnej bilancie Slovenska bude v závere roka najlepší od roku 1995. A poďme do zahraničia. Skutočná cesta do Iraku Georgea Busha ešte len čaká. Tvrdia to irackí politici v súvislosti s prekvapujúcou a prísne utajenou návštevou amerického prezidenta u vojakov v Iraku. Prezident Bush je už doma, jeho bleskový pobyt však v Iraku ešte rezonuje. Členovia proamerickej dočasnej vládnej rady boli návštevou Georgea Busha v Iraku prekvapení a zaskočení. Prezident neabsolvoval žiadne oficiálne stretnutia. Obyčajní Iračania sa o Bushovej prítomnosti v krajine vyjadrujú málo a stroho. Návštevou chcel propagovať americkú armádu. Možno mu to poslúži pred budúcimi prezidentskými voľbami. Aj tak dobre, že tu bol. George Bush prišiel svojich vojakov predovšetkým povzbudiť v deň vďaky vzdania, ktorý je v USA väčším rodinným sviatkom ako napríklad Vianoce. Na druhej strane armáda je tradičnou baštou republikánskej strany. Senátorka Hillary Clintonová chce americkým vojakom pripomenúť, že veľa priaznivcov majú aj medzi demokratmi. Do Iraku sa vybrala necelých 24 hodín po prezidentovi. Bývalá prvá dáma USA sa má stretnúť so zástupkyňami ženských organizácií a s členmi dočasnej vládnej rady. Európa sa bráni proti islamským radikálom. Bezpečnostné sily vo viacerých krajinách zatkli niekoľkých členov militantných hnutí, ktorí údajne plánovali teroristické útoky. Najväčšiu skupinu rozbila polícia v Taliansku. 5 členov, medzi ktorými je aj žena, skončilo vo vyšetrovacej väzbe. Zadržaní sú podozriví, že medzi severoafričanmi žijúcimi v Taliansku robili nábor samovražedných atentátnikov.